Tak ja vám prajem krásny večer. Chvíľku na seba počkáme. Ja sa veľmi teším na každého z vás, ktorý sa rozhodol stráviť tento večer takýmto spôsobom. Je to vlastne záver celej konferencie. Mi len dajte vedieť, či ma je vidieť a počuť, či máme dobré spojenie. Je to pre mňa dôležité, lebo som skúšala dneska dať mikrofón vonku, lebo budeme sa spoločne hýbať a dýchať, takže ho nechcem mať upnutý tuto. Tak mi prosím len napíšte, že či je všetko v poriadku. Či má vidieť a počuť. Všetko je v poriadku, dobre, super, OK. Takže toto je také milé ukončenie celej konferencie. A ja som vlastne aj avizovala, že budeme spoločne spievať v nedeľu večer, ale Solea nemohla sa pripojiť, nemala dobré pripojenie, takže poslala iba nahrávku, ktorú ste si mohli vypočuť. A tak keď dneska vlastne prišiel tento nápad, naozaj po tom nádhernom víkendovom počasí, ja som mala pocit, že hádam každý bol vonku, tak vlastne prišiel tento nápad s týmto extra dňom, ktorý som sa veľmi tešila, že aj vás potešil, takže som sa rozhodla na záver vlastne tej konferencie vytvoriť aj taký priestor pre také spoločné také usebrání, také trochu, možno takú somatickú modlitbu, o ktorej rozprával Martin Ďuriš, keď ste videli jeho vlastne rozhovor s ním, tak on rozprával o tom, že mnísi v kláštoroch tak najprv zvučia vlastné telo, aby sa vlastne mohli dostať do veľmi vysokej vibrácie a z tejto vibrácie prosiť. Takže ja by som vám chcela dopriať vlastne takýto zážitok takejto somatickej modlitby. A chcem veľmi pekne poďakovať aj za všetky spätné väzby predtým, ako sa pustíme do tohto modlenia sa alebo dýchania, počúvania vlastného srdca, tak veľmi pekne chcem poďakovať za vlastne všetky spätné väzby, za vaše zdieľania, za to, že ste podporili projekt. Ďakujeme úplne za to, že sa mnohí rozhodli vybrať si tu z tých ponúk buď záznamy alebo dar, že je to vlastne naozaj pre nás aj taká veľká podpora, že budeme môcť vlastne takéto podobné projekty robiť aj v budúcnosti. A ja som veľa o tom rozmýšľala, že ako vlastne naša myseľ funguje, že my sme vlastne hodne zameraní na to, čo nás vydesí, čo nás vystraší, to, čo je proste naplnené strachom. A naša myseľ tým, že nás chce chrániť, tak ona nám za každým vlastne dá nejaký podnet, podiel sa o to, povedz to aj ostatným, vyzdielaj to, dávaj si na to pozor a tak ďalej. Ale že vlastne na to, aby sme vyzdielali, ohodnotili, ocenili a tak potrebujeme dostať oveľa väčší impuls, ako napríklad impuls strachu. Neviem, či ste si to niekedy u seba v živote všimli, ale práve kvôli tomu, že tá myseľ je takto prirodzene nastavená, tak my máme oveľa rýchlejšie skritizujeme niečo, ako niečo pochválime. Oveľa ľahšie si proste kúpime lieky zo strachu pred chorobou, ako si kúpime vitamíny a kvalitné bioovocie ako prevenciu byť zdravý. Hej, že tá myseľ vlastne takto funguje, keď je v automatizmoch, ale vlastne celá táto konferencia bola o tom, aby sme vlastne zdvihli tú možnosť vnímania seba, sveta, ľudí a prírody a trošku vyššie na takú vedomejšiu úroveň. A práve kvôli tomu som sa veľmi tešila, že mnohí vlastne dostali toľko, že mali chuť sa o to deliť a chcem vás k tomu povzbudiť aj do budúcna.
že keď niečo zaregistrujete, čo sa na Slovensku bude robiť a budete naozaj z toho cítiť takúto dobrú vibráciu, proste pocit, hodne ste hovorili, pocit inšpirácie, pocit bezpečia, pocit autentičnosti, že keď niečo takéto zavnímate, tak nájdete spôsob, ako to, čo k vám príde z toho projektu, aj vrátiť späť, aby vlastne takýchto vecí na Slovensku bolo čo najviac, aby naozaj sme sa vymanili z tej naozaj takej kazajky strachu, ktorá hodne akože sedí v našich telách a je to normálne, je po tej histórii, ktorú máme, tak je to veľmi prirodzené, že sme zviazaní hodne strachom a obavami. Ale potrebujeme sa vedome rozhodovať, byť vo väčšej hojnosti, prajnosti a v pocite bezpečia, že je to strašne dôležité. A to je to, čo aj Ľubka Macková, tí, ktorí ste videli s ňou rozhovor, tak hovorila, že tú energiu tvoríme vo našom poli a vždy energia v našom poli aj zostáva. A preto vlastne aj to púšťanie zdvíha energiu hlavne v mojom poli a umožňuje pustiť tie povrazy, ktorými viažeme tých ostatných, ale je to vlastne plynulosť a tekutosť, ktorá zostáva vlastne v našom poli. A ja som sa rozhodla pre vlastne taký spôsob, ktorý vychádza tej práce, ktorú máme teraz pred sebou, ktorý vychádza z Continua Movement. Je to taký smer, ktorý založila Emily Conrad a ona už nežije, ale bola to úžasná, mega inšpirujúca bytosť a priniesla spôsob práce s telom, ktorý dokáže vlastne cez veľmi jednoduché cvičenia a zvuky veľmi rozšíriť vedomie toho tela, umožňuje zostať s tým, čo vlastne v tom tele je a ponúka nástroje, ako transformovať tie jemné vlastne štruktúry, ktoré máme v tele, hej? Že to sú vlastne na úrovni buniek, že keď sa pozrite na tú bunku toho tela, tak to je vlastne úplná takáto tekutá, to je takéto tekuté, neustále sa prelievajúce. Keď si predstavíte zhluk tých buniek, čo už sú vlastne tkanivá, šlachy, väzivá, tak to je neustále proste plynulé klzanie a pohyb. A to isto je aj na úrovni našich orgánov. A to je to, čo hovorila tiež pani Anna Hogenová vo svojej prednáške alebo v tom rozhovore, že my sme tekuté bytosti, že my sa vnímame veľmi staticky, ale my sme v podstate tekuté bytosti. Takže Emily Conrad priniesla vlastne inšpiráciu do tohto sveta práce s telom, ako sa naladiť na túto tekutú podstatu nás a ako ju rozpohybovať. A vlastne vám, keď sa podarí rozpúšťať tie napätia, ktoré sú v tele, tak vy sa vlastne dostanete k tej tekutosti oveľa rýchlejšie, ako napríklad, keď o tom budete iba rozmýšľať alebo si to vizualizovať. Pretože vlastne tie napríklad zranenia, utrpenia, ale aj strachy, úľaky, obavy, to všetko vlastne spôsobuje, že to, čo je tekuté, tak tuhne. Tak ako máte vodu, že môže byť v rôznych skupenstvách, aj my môžeme byť vo veľmi rôznych skupenstvách. Takže to, čo je vlastne tekuté, tak tuhne a veľakrát vlastne aj tie bunky, ktoré sú prirodzene úplne takéto, tak práve vplyvom týchto zážitkov, tak oni zatuhnú a už nie sú toľko flexibilné. A deje sa vlastne to, že z tej vody, ktorá je plná vlastne minerálov, hormónov, neurotransmiterov, všetkých tých látok, tak sa začne vlastne, tá voda sa začne kryštalizovať a prestávame vlastne byť tekutí a je to také skôr zatuhnuté a neflexibilné. Takže
ako vlastne rozpúšťať tú bolesť, utrpenie, zážitky nepríjemné, ktoré nosíme v tom tele a ktoré znemožňujú, aby to cez nás prúdilo a aby vlastne tak aj to, ako to Jardo Dušek na záver povedal, lebo to len tak príde, odíde, tak ako pohyb všetkých telies a tak ako celý život, a tak mu len povieme áno so všetkým, čo príde. Ono sa to veľmi jednoducho hovorí, aj dokonca krásne sa to počúva. Ale na to vlastne my potrebujeme mať celý systém plynulý a tekutý. Takže je to taká odvážnejšia práca. A ja verím, že tie 4 dni z takého spoločného naladzovania vám minimálne otvorili tú perspektívu, že aha, dá sa to robiť aj inak a možno, že máte väčšiu chuť vyskúšať aj niečo iné. Takže ja vám tiež ponúknem vždy pri tom také varianty, aby ste sa cítili dosť bezpečne, ale je fajn, aby ste naozaj mohli vlastne aspoň kúsoček zažiť tejto tekutosti a uvoľnenia v oblasti srdca. A ešte mám vlastne potrebu spomenúť môjho učiteľa, od ktorého sa vlastne tento smer učím, je ním Silvan Meret a ja som teraz v takom veľmi intenzívnom učení sa tejto technike alebo tomuto prístupu, pretože vlastne naozaj je to také šťavnaté, ako sa rýchlo dostať k tej biomorfnej inteligencii, to znamená k tej inteligencii v nás, ktorá všetko riadi. Riadi vaše tela, riadi moje telo, riadi proste tela všetkých zvierat. To je inteligencia, ktorá v podstate mňa ako Moniku vôbec nepotrebuje, ale zároveň sa do nej dokonale vylieva a je to také vidíte to vlastne na každý deň, že nepotrebujete sledovať, či vám buší srdce a že či vám dostatočne pracuje mozog a že či vám nad obličky vylúčujú to, čo majú. Jednoducho to je proste brutálna inteligencia, ktorá je v nás. To je ten obrovský proste zdroj, ktorého keď sa vlastne dotýkame, tak sa dotýkame vlastnej mystiky toho, kto my ako ľudské bytosti sme. Takže verím, že som si vás takto akože namotkala na to, že sa na to tešíte. A teraz poďme teda spoločne na tom. Bude to mať niekoľko fáz. A v tej prvej vlastne začneme tým, že si rozdýchame hrudný kôž, aby sme sa vlastne k tomu srdcu dostali, aby sme uvoľnili aj pľúca ako orgán, ktorý objíma to srdce a takisto aj vlastne rebra a svaly medzirebrové a uvoľnili si celý ten hrudný kôž. A potom budeme pracovať priamo so srdcom. A na záver tak vám ponúknem také naozaj také veľmi jednoduché dýchové cvičenie na uvoľnenie utrpenia pre seba a vlastne pre ľudí, ako pre ľudstvo, pre nás ako rod. Budeme používať vlastne pri tom dých a 2 spôsoby takého zvučania. To zvučanie môžete robiť buď hlasnejšie, alebo úplne také jemnulinké, iba okolo blízko svojho tela, alebo iba v ústnej dutine, tak, aby vám to bolo príjemné. Že to dôležité je, aby ste vlastne sa cítili pri tom stále v bezpečí, aby ste rešpektovali tú vnútornú vlastnú hranicu, keď to už poviete, že to nie, to sa mi zdá moc, tak vtedy vlastne sa vrátite iba k obyčajnému dýchaniu a vnímaniu svojho dýchu. A ten prvý, ja vám najprv ukážem, aké dýchy budeme používať a potom už keď to budeme robiť, tak už budete vedieť, že čo. Takže ten prvý je úplne obyčajný nádych, výdych, to je také prirodzené, stále sa vlastne budeme riadiť vlastným vnútorným nádychom a výdychom.
Ten druhý spôsob toho dýchania sa volá hoof breath a vyzerá takto, že budete vlastne vdychovať rýchlejšie a vydychovať cez ústa. A môže to byť aj veľmi jemnulinké, že to budete robiť iba, že a to je spôsob, ktorý vám vlastne pootvára všetky tie šľachy a svaly a štruktúry, takže my si prejdeme celé tie plúca týmto dýchom. Ak by vám bol tento dých nepríjemný, tak si tam necháte iba svoj nádych a výdych a tým, že ja budem zvučať, tak vaše telo bude počuť ten zvuk a ten zvuk mu bude tak vlastne hrať na tie proste svaly a šlachy. A pri tejto kosti, keď pôjdeme cez túto kosť, ktorá sternum, ktorá veľmi často vlastne nás tlačí, hej, keď niečo nás bolí, tak nás to takto tu úplne zatlačí. Ľudia to častokrát vnímajú ako veľmi, veľmi nepríjemné, hej, že keď to tak akože z úzkosti, z utrpenia, z bolesti z pláču, tak tuto to vlastne tlačí, tak do tejto kosti sa dostaneme cez takýto veľmi jednoduchý zvuk a ten zvuk bude ž a budeme ho vlastne vyľudzovať opäť v ústnej dutine, budeme používať na to aj pery a tvár a vizualizáciu, vlastne pohyb tváre a je to hlavne kvôli tomu, že vlastne keď my sme vystrašení, tak nám mrzne celá tvár a my potrebujeme uvoľniť vlastne aj svaly tváre a sánku. Takže ten zvuk bude vyzerať takto. Ako keď idú včielky a nazvučíme si tú kosť spolu s dotykom. Takže to je táto kombinácia dýchov. Vždy vlastne vnímajte, že keď sa cítite v tak si to môžete zazvučať. Sú extrémne efektívne tie zvuky, aj keď to môže vyzerať hodne šialene. A je to vlastne taká možnosť. A vždy je možnosť zostať s obyčajným vlastným dýchom. Takže máme vlastne všetky inštrukcie za sebou a môžeme sa do toho teraz pustiť. Takže si môžete jemne privrieť oči, keď vám je to príjemné. A na chvíľku dajte si niekoľko nádychov a výdychov, aby ste sa stretli so sebou. Doprajte si vnímať, ako sa práve teraz máte. A doprajte si čokoľvek, čo podporí pocit vášho bezpečia. Môžete si okolo tak vlastne predstaviť, že je taký pomerne široký kruh vytvorený tým, čo vám je blízke. Môžu byť stromy, kvety, niečo, čo vás oddelí a vytvorí ten pocit, že toto je váš priestor a miesto a podporí vo vás pocit bezpečia. A teraz si položte ruku tu hore a len budeme jednoducho dýchať a vnímajte, že dých vám rozpohybováva pľúca a tie pľúca vy môžete cítiť, ten horný lalôčik tých pľúc môžete cítiť v dlani. Naozaj poďte do tela, nič si nemusíte predstavovať.
Cíťte, ako vaša dlaň, ako vaša hrejivá dlaň sa nežne dotýka vášho ramena, v ktorom je schopná cítiť pohyb pľúc. Nádych a výdych. A ak chcete, tak môžeme si pridať dých, ktorý nám viac rozvibruje tie tkaniva pľúc, svalov a šliach, ktorých sa práve dotýkame. Veľmi jemne, veľmi nenásilne. A vnímajte rozdiel. A položte si ruku pod pazuchu. A pôjdeme to isté s tým, že teraz si môžete k tomu pridať aj jemnúčky pohyb, hej, toho ramena. A môžete cítiť, že vlastne tie pľúca sa vám naozaj tam pohybujú. Dovolte si, aby ten pohyb vychádzal z pľúc, nie z ramena. A pôjdeme trošku nižšie. A vnímajte, že keď je to pre vás nepríjemné tento dých, tak kľudne si môžete vrátiť vlastne svoj obyčajný dých. A položíme si ruku sem a budeme dýchať sem. A teraz si uvedomte rozdiel medzi tou časťou, s ktorou sme pracovali, a s tou časťou, s ktorou sme nepracovali. Všimnite si ten rozdiel v obidvoch stranách. Ako sa vám dýchá. Ako cítite tú stranu. A presne to isté doprajeme teraz druhej. Takže položíme si ruku sem. Cieľom je, aby sme vlastne otvorili tie štruktúry v pľúcach a aby vás pustili bližšie k srdcu. Hej? Aby vlastne tam bolo dosť priestoru. Tak položte si ruku tu hore. A znova začneme dýchaním a vnímaním pohybu. Pohybu vašich pľúc. Vnímajte. A v momente, kedy chcete, tak môžete pridať zvuk, ktorý vám vlastne pomôže dostať sa hĺbšie do tej telovej štruktúry, uvoľniť viac napätia.
A položíme si ruky pod pazuchu. A znova navnímame pohyb pľúc. Vnímajte, ako oni sa krásne otvárajú a zatvárajú. Poďte do tej somy, poďte do toho tela. V momente znova, keď budete chcieť, tak si môžete pridať tento zvuk. Ak to nebudete tak cítiť, tak nechajte to tak, ale zostaňte pri obyčajnom dýchaní. A pôjdeme do poslednej spodnej časti a tým vlastne aj ukončíme rozdýchávanie pľúc. Znova uvedomte si pohyb, ak chcete, môžete si druhú ruku, keď vládzete, že máte tú flexibilitu tej ruke, tak si môžete to dať aj zo zadnej strany toho chrbta. A vnímajte pohyb. A uvoľnite ruky a vnímajte pohyb celých pľúc. Ako nádherne sa dokážu dýchaním pohybovať. Uvedomte si ten pohyb. Vnímajte všetky strany, do ktorých sa otvára hore, dole, dopredu, dozadu, do strán. A uvoľníme vlastne v tejto chvíli sternum, tú kosť, a rovnako buď na to použijete zvuk, ten žz, alebo len si tam položte ruku, ak vám je nepríjemné zvučať. A zvučenie vám pôjde len vlastne do uší a z uší tá vibrácia pôjde k vašim kostiam. Takže dá sa to urobiť takto alebo takto. A môžete prejsť až tuto ku kľúčným kostiam. A teraz si len navnímajte celý hrudný kôž. A uvedomte si, že niekde tuto leží vaše srdce. Ak chcete, môžete si tam položiť ruku alebo sa dotknúť iba prstom alebo celou dláňou, ako vám je príjemné. A máme vlastne otvorený celý hrudný kôž na takej veľmi hlbokej úrovni, na takej tkanivovej úrovni. A teraz môžete dýchať do toho srdca, že vlastne vedomie, pozornosť pošlete do srdca. Ale vnímajte, že aj srdce sa pohybuje. To je somatická modlitba, toto. Príprava.
aby sa vám v živote veci diali, aby ste ich mohli ľahko púšťať. Všimnite si, ako pľúca krásne objímajú srdce a podporujú ho. A teraz vás chcem povzbudiť k tomu, aby keď počas konferencie vybehlo niečo, čo vás viac zabolelo, keď ste si uvedomili nejaké svoje trápenie, tak aby ste ho vlastne ponúkli srdcu a dovolili, aby ho pretransformovalo na lásku a súcit. A ak vám to nepôjde na lásku alebo súcit, tak aspoň na prianie, aby sa toto utrpenie rozpustilo, na prianie, aby sa rozplynulo. Takže s nádychom si uvedomíme vlastne tú časť, ktorá bolí a trpí. A s výdychom dovolíme, aby vlastne zo srdca začala vytekať láska a súcit k tomuto nášmu utrpeniu. Prianie, aby sa rozplynulo. A zostaneme v takomto spôsobe dýchania niekoľko minút. A pre tých, ktorí by náhodou prišli neskôr, tak dáme takú, aby vedeli, čo robíme, keď sme tak tichučko. Doprajte si naozaj tú časť, ktorá vo vás trpí, dívať sa na ňu veľmi vrúcne, teplo, s láskou a s prianím. A s prianím, aby viac netrpela. A vaše srdce, ktoré je veľmi, ale veľmi mocný orgán, dokáže transformovať. Dovolte mu to, dívajte sa na to, ako to robí, ako to dokonale robí. S nádychom len to prineste do srdca, s výdychom vnímajte, ako zo srdca vyteká súcit, láska a prianie. A dovolte, aby celé vaše telo zalievala táto prájnosť vášho srdca.
vaše bytostné ja. A môže sa to stať taká veľmi príjemná, nenásilná meditácia alebo modlitba. Priania pre zmiernenie vlastného utrpenia. Nech už je to utrpenie akékoľvek. A v tejto chvíli vás chcem povzbudiť k tomu, aby sme niečo podobné urobili aj pre ľudí, ktorí možno podobne trpia ako my. Aby sme vlastne priniesli do vlastného toho poľa, toho vedomia to, že v tejto chvíli, nech je moje utrpenie akékoľvek, existujú niekde inde ešte vo svete, v našej krajine alebo aj v iných krajinách ľudia, ktorí trpia niečím podobným ako ja. Že je to taká všeľudská skúsenosť. A len dovolte, aby vlastne ste si to uvedomili a s nádychom si to uvedomíme a s výdychom cez to srdce pošleme všetkým týmto bytostiam lásku, podporu a prianie, aby sa znížilo ich utrpenie. Takže si dovolíme prepojiť sa vlastne s inými ľudskými bytostiami a rozšírime náš súcit, našu lásku a naše prianie aj na iné ľudské bytosti. A doprajeme si vlastne takto zotrvať znova niekoľko minút v takomto spôsobe dýchania. A môže to byť úplne bez snahy. Vaše telo dokonale vie, čo má robiť. Srdce dokonale vie. Môžeme byť vlastne takí tichí pozorovatelia toho, aké je to úžasné, dokonalé dielo, aký my ako ľudia sme. Len dýchať a držať to vedomie.
že chcem rozšíriť vlastne toto prianie na všetky ľudské bytosti, ktoré trpia. A na chvíľku to dovolte vlastne rozplynúť. Tak plne sa vráte k sebe. Pocíte zem ako magnet, obrovský magnet, ktorý vás priťahuje, tak vlastne môžete cítiť váhu svojho tela, jeho tvár a pocit bezpečia. A uvedomte si, ako sa cítite. Ako sa máte práve teraz. A ako ste sa mali, keď sme začínali pred tými 40 minútami. A doprajte si vnímať, čo sa zmenilo. A uvedomte si, vďaka čomu sa to zmenilo. A ak sa to nezmenilo, alebo sa napríklad pohoršilo, tak tiež je to v poriadku, tiež to privítajte. Zostaňte s tým v pravde. A na úplný záver, tak si len uvedomte, že čo najviac teraz v tomto období vo svojom živote potrebujete. Možno, čo ste si uvedomili počas tých posledných dní, že čo je to, čoho chcete mať v živote viac. Čomu chcete dať svoju pozornosť, aby to rástlo. A starajte sa o to. Dajte si taký jednoduchý, taký úplne voči sebe jednoduchý záväzok, že budem naplňať túto potrebu. To, čo potrebujem, budem naplňať. A zaželajte to aj ostatným ľuďom, aby mali túto potrebu v hojnosti naplnenú. Všetkým ľuďom v tejto krajine a na tomto svete. Nech oplývajú hojnosťou toho, čo potrebujete a čo sa rozhodujete teraz. Pozornosťou, vedomím
u seba rozvíjať a dbať o to. A uchovajte si to. A ja vám ešte raz zo srdca veľmi ďakujem za možnosť pobývať týchto 5 dní vo vašej spoločnosti. Bolo to veľmi vzácne a ja som to dneska niekomu písala ako odpoveď na jeho status, ako ďakovný status, že ono sa to zdá také, že však jasné, že proste sme tu ale bez vás by vlastne tá konferencia nebola by možná, pretože my sme vlastne ju pripravili a vložili sme do toho obrovský kus proste seba a naozaj pravdivosti, autenticity, takého toho podelenia sa, ale je to ako umenie. Ono potrebuje mať vlastne aj toho, kto príde a vezme si to. A ja som veľmi rada, že ste prišli a ste si to vzali. Je to proste vzácne, lebo to je tá výmena. Viete, keby sme to tak nachystali a mali by sme to tak všetko pekne nachystané a nikto by neprišiel, tak by sme si mohli povedať, tak pekne sme to nachystali, že proste obidve tie strany vytvorili tú konferenciu spoločne. Tá energia a to, že ste to mohli proste byť a vziať si, je to úplne rovnako dôležité, ako to vytvoriť. Takže ja som hlboko vďačná, ja vám želám všetko dobré do vašich životov. Tak. Majte sa krásne. Záznamy z konferencie budú ešte v tých konferenčných cenách dostupné do stredy. Kvôli tomu, že nie každý to stihol a boli také prosby a nechcem naozaj vytvárať nejaké zbytočné tlaky, že dnes do polnoci a koniec, brány zatvorené, tak som sa rozhodla, že to vlastne celá tá ponuka tých záznamov a rituálu a toho balíčka, takže zostane do stredy do polnoci ešte stále v konferenčných cenách a ešte dneska vlastne do polnoci sú všetky rozhovory k dispozícii, všetky tie meditácie, všetko, čo tam je vo vnútri, takže keď by ešte tam nejaký jeden rozhovor, že si chcete pozrieť ešte raz, veľmi pekne prosím, aby ste rozhovory nesťahovali, je to proste normálne duševné vlastníctvo. Takže keď ešte máte chuť niečo si vypočuť, tak páči sa, urobte si aj poznámky, aj všetko, ale prosím o to, aby sme nemuseli potom riešiť nejaké autorské práva. Tak. Ďakujem aj vám krásne. A ešte mi aj napíšte, že ako vlastne to cvičenie, že teraz keď sme tak dýchali, že keď ešte máte sílu, lebo to je také, ja som sa trochu aj obávala vám to dať, lebo to sú také už halúzne techniky, moje deti sa strašne smejú, že mama je tu ako opica, lebo ja to robím veľmi často, ja naozaj teraz tým, že som v tom intenzívnom výcviku už skoro rok, tak ja tu furt krochkam, funím, ale proste je to brutálne. Ale je to zase na druhej strane, že ešte som stále taká hamblivá sa o to deliť, lebo je to proste dzivé, to už je taká dzivina. Morku kosti. Takže cvičenie super, ježiš, to sa teším. Lebo som si vravela, že skúsim takú light verziu, že už tam bolo toľko toho hovoreného, že o tele a
somatická modlitba a tie tečúce bytosti a to prepúšťanie a púšťanie a pohyb a ono vlastne ten pohyb to je fyzická vec a keď je to telo také spriechodnené, tak ono aj tie myšlienky sú potom také voľné, aj tie emócie voľnejšie plynú, ale ono to telo je nástrojom, hej, je vlastne nástrojom, je to inštrument, ktorý my máme. A takže keď ono je stiahnuté, tak nie je možné, aby emócie tiekli, nie je možné, aby myseľ úplne bola voľná a keď je telo stiahnuté, tak toto myseľ neurobí. Hej. To nie je proste možné, je to možné jedine vtedy, keď sa tá myseľ úplne vyleje z toho tela. A to sú vlastne tie osoby, ktoré sú také trošku ako keby eterické, že sa vlastne vzdajú pobytu na Zemi, aj keď sú ľudské bytosti. Ale vlastne potom sa vzdávame, alebo tie osôbky sa vzdávajú celého obrovského proste akože dostupu priamo k tomu zdroju tej somatickej inteligencie alebo toho mystéria v nás. Takže a takisto aj k obrovskému množstvu informácií, že tam je proste, toto je vaša databanka, čo nosíte so sebou stále, proste brutál, hej. Totálne mystikum. Takže. Či to chrochkanie pri nádychu a výdychu aj. To je vlastne ten zvuk sa zvúči aj v jednom, aj v druhom. Že a môžete ho robiť cez nos. Alebo viac cez ústa. Ale ja to milujem cez ústa, lebo to rýchlejšie nazvučí. Že potom ten hrudník máte zrazu taký omnoho voľnejší. Úžasný pocit uvoľnenia. Super. Pre mňa to bolo ťažké. Aha. Keď je to ťažké, tak vtedy to stačí len okolo pusinky. Že. A tiež, ja to robím rýchlo, hej, ale môžete to robiť aj pomaly, že. A dokonca sa dá vlastne aj tam pridať potom takéto že si ako keby prejdete celé to srdiečko, takže áno, ale pri prepájení sa už ťukal na čelo, že mama, áno, to decka sú z toho úplne, akože to aj môj manžel sa z tohto smeje, ale ešte vlastne pre Zlatku, alebo pre tých, pre ktorých vám to bolo ťažké, tak možno je aj príjemné začať len s takým jaskynným zvukom, že vlastne si len predstavíte, že to sú všetko také útroby, hej, že vy vo vnútri máte vlastne dutiny, útroby a do tých útrob že zazvučíte. Proste len zvyknúť si na to, že dá sa nazvučať to telo, lebo to telo je naozaj ako hudobný nástroj. A ja nie som celkom zástanca ísť cez to, čo je ťažké. Treba zostávať tam, kde je to vlastne jemné, lebo keď ideme cez to, čo je ťažké, tak to telo zase len vytvorí niekde inde napätie, lebo mu je to úplne, že nie je mu to úplne príjemné. Strednú som však nedala. Áno, je to podobné ako pri spievaní. Hej, že je to vlastne také, áno, spev je úžasný, podľa mňa aj pre srdce, aj pre útroby celé nášho tela, pretože on rozvibrováva vám vlastne tie štruktúry, fascie, proste svaly, šľachy a takisto každá bunka vlastne, vy keď spievate, tak každá bunka sa vlastne rozochveje, vibruje a tým vlastne môže uvoľňovať tie spazmy, tie maličké nápätia. Hej, takže aj telo vlastne, ktoré je zdravé, je tekuté. To je úplná tekutosť tela, keď je zdravé. Sa pozrite na bábätko totálne zdravé, tak ono je úplne takto, že? V pohybe. Takže aj spievanie. Lepšie sa mi dýcha, super. Áno, niekedy tie plúca nie sú ešte zvyknuté, ale efekt super je, to sa teším. Takto sa teším. To sa moc teším, pretože
Pretože ja som normálne mala takú, ako som si povedala, a buď odvážna, že celá konfera bola, že buď pravdivá a odvážna, verím, tak ja to risknem. Tak som šťastná, že tí, ktorí ste to vyskúšali, že vám to zafungovalo, tak nech vám slúži. Môžete si takto zvúčať a spievať jemne na seba, jemne s láskou, so súcitom. Vždy sa môžeme vlastne do toho, čo nevieme prijať, nadýchnúť a s výdychom vlastne to uvoľniť do toho tela ako súcit, ako lásku a minimálne ako prianie. Ako prianie toho, že želám si, prajem si, aby vlastne toto utrpenie sa postupne rozplynulo a veľmi, veľmi vlastne pre naše srdce pomáha, keď to prianie potom pošleme aj všetkým bytostiam, ktoré majú podobné utrpenie ako my. Proste rozširuje nám to tú možnosť toho spolucítenia s inými ľudskými bytostiami, že veľakrát tá bolesť nás izoluje, alebo to utrpenie nás izoluje. Máme taký pocit, že vlastne to iba my to tak prežívame, ale to zďaleka to tak nie je. A mne sa vlastne aj veľmi páčilo tá taká jednoduchá definícia, ktorú Dušek povedal, že čo je vlastne ego, tak to je všetko, čo nás rozdeľuje. To je každý moment v živote, ktorý nás oddeluje od tých ostatných, je ego. Ja som krajšiu definíciu v podstate nepočula a ja moc nerada robím s tým pojmom ego, lebo každý si ho vysvetľuje po svojom a mne sa zdá, že už je viac zaťažené proste ako fenomén, ako zrozumiteľné, ale toto mi zrazu úplne, že jasné, tak to akože to dáva mega zmysel. Takže to srdce a vlastne vy ako ľudské bytosti, alebo my ako ľudské bytosti milujeme a máme tú kapacitu v sebe toho prepojenia s ostatnými, takže prajem vám ozaj, že také mám prianie proste, aby ste boli zdraví, aby ste našli to svoje miesto, takú spokojnosť, takú ľudskú spokojnosť. Budete si robiť to, čo robíte v živote, ale s takou veľkou ľahkosťou, s takou spokojnosťou, že tak je dobré, ako je. A to vám naozaj zo srdca želám tekuté tela a prepojenie s prírodou a prepojenie s ostatnými ľudskými bytostiami. Dobre. Tak želám vám dobrú noc.